Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Je tu ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v dlhej kapitole menom akuzatív. Ty čítaš denníky, alebo vy čítate denníky. Vďaka tomu sis platí tá druhá možnosť, takže vy denníky gazete čítate. Okursunuz. O, kitabı okur. On. O. Tu knihu. Kitabı. Çita. Okur. On çita tu knihu. Onlar kitabı okurlar. Oni. Onlar. Tu knihu. Kitabı. Çitayu. Okurlar. Oni çitayu tu knihu. Onlar gazete okur. Oni. Onlar. Denník, noviny. Gazete. A čítajú. Okur alebo okurlar. Onlar gazete okur. Iba okur. Okur. Ale pasuje aj okurlar, ale máme napísať to, čo, to, čo počujeme. Takže počuli sme okur. Okur. Čítaj rozkaz. Noviny, denník. Čítaj knihu. Čítaj nejakú knihu. Takže kitab. Oku. Čítaj. Iba oku. Perfektné.